Predstavme si životný cyklus výroby aut. Zákazník si objedná auto, príde to do fabriky, skrz tú zelenú čiaru, čo sme teraz videli, prebehne happy workflow, vyrobí sa karoséria, vyrobí sa auto a dodá sa zákazníkovi auto. Zákazník prevezme auto, zaplatí alebo už zaplatil podľa toho, aký má projekt a my dostaneme peniaze. Na to, aby sa to zrealizovalo, je zahrnutých možno 1500 ľudí na smenu, je tam množstvo systémov, IT-čkových, automatizérských, výrobných a podobne, takže mega komplexný systém. Tu každý cítime, že je to veľmi komplexný systém, ale tá zelená čiara niekedy nie je zelená, ale preruší sa a človek, keď má taký systémový prístup, tak sa snaží, aby tá zelená čiara sa buď nikdy neprerušila, alebo ak už sa preruší, lebo to nikdy nevieme ovplyvniť, aby sa čo najrýchlejšie obnovila. Na to, aby bolo takéto riešenie stabilné, treba veľmi veľa premýšľania, veľmi veľa systémového prístupu a je otázka, či aj pri menších riešeniach, ako je napríklad príprava tohto kurzu, či taký sofistikovaný prístup a veľa rozmýšľania a systémový prístup, či má zmysel. Zrejme tušíte, že asi má, keď sa tomu toľko venujem. Nechám na vás. Tu sú niektoré ukážky toho, čo všetko, také maličké fragmenty toho, čo všetko som si musel pripraviť, aby som sa odvážil takto prezentovať nejaké svoje myšlienky. A je to iba náhľad do podstatne rozsiahlejšieho cyklu. Mám tisíce obrázkov, ktoré budem nejakým spôsobom dávkovať a komentovať. Celé je to o tom, že aby sa to auto dostalo ku zákazníkovi, tak demonstruje vlastne tú situáciu, tento obrázok. Na voľnom trhu sú nejakí zákazníci, sú nejakí dodávateľia. Neriešim štáty, zákony, dane, konkurenciu, legislatívu a ďalšie veci, reguláciu, ale v ideálnom prípade správny zákazník si nájde správneho dodávateľa a keď mu dodá produkt alebo službu, tak mu za oplatku dá peniaze. Najlepšie, keď tie peniaze idú trvale, a najlepšie, keď ten zákazník je spokojný a keď ten vendor si vytvorí vzťah k tomu zákazníkovi a je tam určitá miera dôvery. Dôvery v značku, dôvery v kvalitu, dôvery už čokoľvek. To, čo dokáže presvedčiť, aby si zákazník svoje peniaze presunul ku dodávateľovi a ten mu poskytne za to adekvátnu náhradu. Na tomto obrázku chce demonstrovať to, že to, čo vidí zákazník, je iba vrchol ľadovca. To, čo je dole, väčšinou nevidí a rozdiel medzi dodávateľmi je v tom, ako kvalitne má vybudované to, čo je neviditeľné. A to, čo je neviditeľné, tu budem označovať ako životný cyklus riešenia. Skladá sa niekoľkých častí, pôjdeme neskôr do detailov, ale človek nejak tuší, že to musí mať nejakú hodnotu, keď 9/10 je pod vodou, že asi to má nejaký zmysel, že sa tomu človek venuje a v podstate tu je to naznačené takým smiešným obrázkom, že v tej špajze, čo tam mám nejaké hodnoty, ktoré mi pomáhajú dodať ten výsledný produkt pre zákazníka. Môže tam byť čokoľvek, možno sa dohodneme na tom, že plná špajza alebo tie hodnotné veci, ktoré umožňujú, aby sa v rámci životného cyklu trvalo dodávala nejaká kvalita, tak to je nejaký taký náznak toho celého. Takže tento kanál by chcel byť o tom, aby sa venuje hlavne tým častiam, ktoré sú pod vodou, ktoré väčšinou nie sú vidno a niektorí ľudia si myslia, že to je samozrejmosť, keď sa dodá niečo kvalitné. A vznikajú veľké nedorozumenia, frustrácie, veľké straty finančné, časové a podobne, ak sa ten spodok nerieši tak, ako by sa mal. Týmto čo vlastne chce riešiť tento kanál? Tento kanál by chcel zvýšiť nejaké lepšie povedomie o tom, čo to znamená životný cyklus riešení. Je to nesmierne široká téma, takže ja ju určite postihnem len tak zľahka. Tam, kde mám priame skúsenosti, ukážem príklady, kde nemám, možno, že zavoláme nejakých špecialistov, ktorí k tomu povedia svoj názor. Budem rád, keby sa otvorila diskusia o tom, že sa treba zmýlim v niektorých veciach, čo určite sa bude mýliť niekedy, ale v mojom kontexte mi to dáva zmysel. Takže celé to nie je o tom, aby som hovoril, ktoré riešenie je najlepšie, najhoršie, ale skôr sa budem rozprávať o tom, že v ktorom kontexte je ktorý systém, ktorý proces, ktoré skillsy lepšie ako tie druhé. Nič tu nie je nejaké absolútne, pretože ten život je
viac menej relatívny a to, čo funguje v jednom kontexte, v jednej firme, nemusí fungovať iným ľuďom v inom kontexte, v inej firme. Ako by som to chcel riešiť? Pokúsim sa vytvárať systematickým spôsobom pekný obsah. Nielen pri tvorbe tohto obsahu, ale pri každodennej práci sa riadím, ak sa mi to teda podarí veľakrát merať a iba raz rezať. A vzhľadom na svoju minulosť považujem také porekadlo, že čo nebolo otestované, je nefunkčné, za veľmi užitočný prístup, pretože to pomáha preventívne zabrániť niektorým problémom. A hlavný dôraz budem klásť na to, aby som všetky tie princípy, všetky tie skúsenosti sa pokúšal vyjadrovať vizuálnym spôsobom, aby to bolo aj zaujímavé. Na tomto obrázku chcem ukázať tie dva prístupy. To, čo je pod zemou, čo je neviditeľné, sú tie stromčeky starozopôdu a potom nám tam vznikajú diamanty a tie hodnoty jednak pod zemou aj nad zemou, ale v rámci toho, čo je neviditeľné, to je to naše know-how, naše skillsy, naše procesy, to, čo nás robí hodnotnými a potom aj pre tých interných ľudí, ktorí dodávajú to stabilné riešenie vpravo, dlhotrvajúce, tak prináša radosť a aj hodnoty a je to veľký rozdiel. Ale existujú samozrejme iné prístupy, ktoré určite každý z vás sa aspoň raz stretol, že sa stavia na vode, stavia sa rýchlo, stavia sa bez prípravy. A potom asi není veľké prekvapenie, keď výsledkom je niečo ako babylonská väža, ktorá nielen, že ten výsledok a službu neprinesie, ale prinesie ešte aj jazykovú bariéru a ľudia rozprávajú každý inou rečou, napriek tomu, že hovoria jedným jazykom a vzniká nedorozumie. Ale môžu nastať aj také prípady, že spravíte všetko, čo viete, a príde babylonská väža. Ako je to možné? Stalo sa vám to niekedy? Není to nič príjemné, ale prináša to život, ale pokiaľ to uchopíme správne, pokiaľ máme zdravú pôdu, pokiaľ máme to zrelé ovocie a vyspelých ľudí, tak sa z tých babylonských veží poučíme a je veľká pravdepodobnosť, že v budúcnosti to nevznikne. Ale stávajú sa aj iné prípady. Staviame na vode, ideme rýchlo, ideme agilne, nesprávnym spôsobom agilne a sme veľkí bosovia, alebo postavíme veľké riešenie. Teda aspoň to odprezentujeme v PowerPointe. Stalo sa vám to už niekedy? Ja mám pocit, že sa stretávam iba s týmto žltým riešením zľava dole smerom vprava hore. Aj preto je tento kanál, aby som sa pokúsil nejak tomu znižiť tú pravdepodobnosť a ukázať tú hodnotu, že ten horný riadok s tou zelenou šípkou a je určite lepšia cesta a som presvedčený, že je to najlacnejšia cesta, aká existuje. Takže sme prešli k tomu, akým spôsobom by som to chcel riešiť. Tento obraz vznikol možno skoro 10 rokov dozadu a hovorí o tom prístupe, že sme v danom okamihu na nejakom mieste, to je ten krížik, máme niekde nedohľadne, možno aj v dohľadne, tú vlajočku, kam sa chceme dostať a my naozaj netušíme, jak sa tam dostaneme a není jedno, aké máme skúsenosti, aký tým máme okolo seba, jak sme spolu zohratí, že či pôjdeme iba po červených cestách, alebo či pôjdeme po zelených cestách. A aj keby sme šli po červenej ceste, lebo v živote sme nešli k tomu cieľu takýmto spôsobom, tak pokiaľ to máme dobre nastavené, pokiaľ máme zdravú pôdu, pokiaľ máme zdravé procesy, zdravé nastavenie, tak to bude pre nás prínos a neexistuje, že sme prehrali. Možno prvýkrát tie náklady budú vyššie, budeme viacej unavení, budeme viacej frustrovaní, že sme to nespravili v tom čase, ak sme chceli, ale ak to máme dobre nastavené, bude to pre nás poučenie, bude to zdroj informácií a tie postavičky, ktoré tam vidíte, treba čítať v kontexte. Ak ste veľká firma, tak ste to celý tím. Ak je to startup, ktorý má pár ľudí, tak je to jednotlivec, ktorý musí nevyhnutne fungovať vo viacerých roliach a to znamená, mal by poznať tie role a musí fungovať, ja tomu hovorím, že riadená schizofrénia a musí vedieť, kedy v ktorej roli funguje a ako tá rola má približne fungovať. Nemusí byť dokonalý. Ale predstavme si reštauráciu, kde kuchár je aj čašník, aj logistik, aj šéf, aj všetko. Tak chvíľu varí, ale potom musí ísť za zákazníkom, musí si dať dole zásteru, alebo dajú krojovanú, aby bol nejak zaujímavý. Usmeje sa na zákazníka, prehodí pár slov, keď je zákazník spokojný, inkasuje peniaze, potom robí daňové priznanie
a logistiku, objednávku materiálov tak, ale v každom prípade daná práca, daná vlajočka sa nepýta, koľko máš ľudí v tíme. Tá vlajočka hovorí, že na tú cestu musíš spraviť určitý objem práce, určitú špeciálnu prácu a niekto to proste urobiť musí. To je zákon, ktorý ešte nemá pomenovanie, ale určite na nejaký prídem, pretože je to principiálna vec. Kto to ignoruje, tak pochopí, že oplatí sa poslúchať, poznať, hlavne poznať prírodné zákony, rešpektovať a keď už ich musím porušiť, tak viem, prečo ich poruším, v ktorom okamihu poruším a je to veľký rozdiel, keď porušuje zákony diletant, ignorant, nevzdelaný človek, alebo keď niektorý zákon v niektorom momente poruší. Na to, aby som tieto veci dokázal nejak plniť a sám seba zorganizovať, som si v priebehu posledných možno 20 rokov vytvoril vlastné metodiky, ktoré nie sú v žiadnom prípade v rozpore s veľkými medzinárodnými štandardami alebo princípmi, frameworkmi, ako je ITIL, COBIT, TOGAF a nástroje typu jazyky grafické ako UML, Archimate, BPMN a podobne. Ale slúži mi to na to, aby som dokázal v krátkom čase prepínať na viacerých úlohách alebo aby som sa čo najviac naučil. Takže v skratke, metodika 7D vznikla medzi prvými ako výsledok toho, že som potreboval projektový zápisníček, takú butľavú vrbu, kde si píšem ciele, pravidlá, stratégie, koncepčné diagramy, ale sú tam aj také štandardné veci ako analýza, dizajn, implementácia, publikovanie, čo som sa naučil dobre, čo som sa naučil zle, aké mám otvorené otázky, čo by som v budúcnosti mal riešiť, nie v rámci tohto projektu, lebo na to nie je čas a budget, ale niekedy v budúcnosti, inšpirácie, lesson learn a je tam aj vlastne celý ten rámec, ktorý potrebujem, keď som ako konzultant, keď som ako zamestnanec, tak vždy musím uspokojiť nejakých manažerov, čo sa týka timesheetov a podobne, tak viem to riešiť aj v tomto systéme, ktorý som implementoval do rôznych technológií, ale najčastejšie používam Spark systém. Ďalšia taká metodika je Q12, tá je veľmi vhodná pre začínajúcich podnikateľov, by som povedal. Je to 12 kvadrantov, ktorý popisuje, ako si vybudovať úspešný biznis. Stretávam sa s tým, že mladý človek alebo začínajúci človek si myslí, že pozná Python alebo nejakú technológiu a postaví na tom business case. Samozrejme je to možné, ale je dobre, keď človek pozná, že treba robiť marketing, treba robiť vývoj, treba robiť predaj, treba robiť údržbu. To sú také 4 základné stĺpce, ktoré treba pochopiť na 3 úrovniach. Na biznisovej, systémovej a technologickej. A keď človek má na to ľudí, tak si vie rozdeliť tie veci. Keď nemá, tak by bolo dobré to pochopiť a tú riadenú schizofréniu uplatniť aj v tejto oblasti. Ďalšia taká metodika je APV, Asety, perspektívy, pohľady. To používam hlavne pri väčších projektoch, kde aktíva potrebujeme nejakým spôsobom modelovať a tie aktíva sú predmetom alebo nositeľmi toho produktu alebo tej služby, takže sú v nejakom stave as is. V rámci toho projekta sa transformujú do stavu to be a je dobré, keď viem dopredu a hoci agilne alebo akýkoľvek iným spôsobom, ako by sa to malo celé vyvíjať. Veľmi to šetrí čas, peniaze a dokumentácia sa nikdy nerobí na konci. To sú proste nereálne predstavy. Dokumentácia sa robí dopredu, najneskôr v čase, kedy sa daný predmet dodania robí. Je to otázka návyku, nie je to otázka nejakých princípov. Človek, keď si to zvykne, tak je to ďaleko výhodnejšie a je to podľa mňa najlacnejší spôsob, ako niečo dodávať. Dokonca, keď aj nedodáte niečo a máte to zdokumentované, tak je to perfektná skúsenosť, ktorú využijete v rámci životného cyklu. To je tá pravá metodika SDLC. To znamená, na tej ceste nás táto metodika sprevádza na 6 takých krokov, ktoré popíšem trošku neskôr, ale celý tento kanál sa bude venovať vlastne životnému cyklu riešení. Tu prichádzame k tomu SDLC, ktoré je ťažiskové. To
čo je viditeľné pre zákazníka, to je ten vrchol, jeho potreby, očakávania a akceptačné testy. A všetko, čo je pod tým, je otázkou kvality dodávateľa, do akej miery tie procesy uplatní, neuplatní a jak to dokáže a akú hodnotu tomu dáva, aby potom tie vzťahy, dôveru malo čo opreť. Ten spôsob, akým to si myslím, že sa dá dosiahnuť, je modelovaním reality, digitálnym mapovaním. Tento obrázok som si požičal zo stránky IASA Global, kde šéf tohto, alebo pán Áron, bol tak veľkorysý, že mi dovolil publikovať túto veľmi zaujímavú publikáciu aj s tým, že veľmi rád propagujem túto stránku, kde sú veľmi inšpirujúce námety v tejto oblasti, ktorej sa venujem aj ja. A tu nemusíme možno ani veľmi rozprávať, ale môžeme vnímať tú realitu na rôznych úrovniach, od technologický, procesný až po biznisovú hodnotu a akým spôsobom dodáme tú hodnotu zákazníkovi. Inak povedané to, čo je nad hladinou, čo je pod hladinou, ale hlavne čo je pod hladinou a akým spôsobom si to namapujeme do svojich modelovacích nástrojov alebo do Excelu, do Wordu. Ja som samozrejme zástancom aj Excelu, aj Wordu, ale ako sekundárneho zdroja údajov, nie ako primárneho zdroja údajov. Primárny zdroj údajov by mal byť nejaký elektronický systém, ktorý má databázu alebo systém databáz na pozadí. Asset management, CMDB a podobne. To už prechádzame postupne ku technologickej oblasti. Vzhľadom na dlhoročné skúsenosti osobne preferujem Spark systém a jeho kompletný ekosystém. Nechcem tým povedať, že to je najlepšie na svete. Mne to vo veľa roliach vždy pomohlo v rámci celoživotného cyklu. Nech som bol v ktorejkoľvek postavičke, či už na úrovni top managementu alebo dole na úrovni prevádzky exekutívy, tak mi táto technológia pomohla pri zdieľaní knowledge, pri učení sa navzájom, pri dosahovaní osobného majstrovstva, pri vychovávaní samého seba, pri zmene návykov. A keď som našiel zdieľanú víziu v rámci danej organizácie, tak tie výsledky boli podľa mňa nadprimerné. A ak sa ešte použil aj systémový prístup, systémové myslenie, tak tie výsledky v podobe rýchlejších dodávok, menšieho počtu nedostatkov, kratšieho životného cyklu pre jednotlivé iterácie, väčšej radosti v tíme, takého flow, ak ste zažili takú situáciu, že niečo spoločne dodáte a nikto nemôže povedať, že som to dodal ja. Všetci to môžu povedať. Ja som bol súčasťou toho tímu. Je to úžasná vec, a ktorá zažijete, tak verím tomu, že sa k tomu budete vrácať. Je to win-win stratégia a mnohí autori, o ktorých budem neskôr hovoriť, o tom píšu a ja môžem povedať, že mne to tak funguje, tak ako tí autori píšu. Komu je určený tento kanál, tak ťažko povedať. Sú to všetky role, ktoré sú účastné Solution Development Lifecycle a ktorým ide o to, aby cez komunikáciu dosiahli porozumenie, aby cez porozumenie dosiahli dôveru. Cez dôveru sa lepšie buduje spolupráca a kde je dobrá spolupráca, tam aj výsledky tomu zodpovedajú. Ak to tak nie je, je to všetko oveľa, oveľa ťažšie. Takže širokému spektru ľudí, kto bude chceť a nájde si tu užitočné veci, budem veľmi rád, budem veľmi vďačný za akúkoľvek spätnú väzbu, aj za tú negatívnu, tam ma posúva dopredu, aj za pozitívnu, tam mi síce nabúrava ego, ale človeka to poteší. Tu je zo pár informácií a zdrojov, kde si viete získať informácie o mne. Dúfam, že to, čo vám odprezentujem, vám dá väčšiu hodnotu ako môj životopis, ale môže vás to navdať na to, že niektoré veci vám budú lepšie pochopiteľné, ak budete chápať, skade som prišiel, čo som študoval, kde som strávil svoj čas a prečo mám tu guráž prezentovať tieto myšlienky. Takže to, čo som rozprával doteraz, bola kvázi teória. Tá teória vznikla ako výsledok nejakých praktických skúseností, hľadania správnej cesty, ktorá by mi opakovane pomáhala. Na tej ceste to je pre mňa veľmi silný obrázok, pretože každá tá cesta, na ktorej sa popálim, mi priniesie nejakú skúsenosť. Časť tých skúseností budem prezentovať na týchto seriáloch, na týchto prezentáciách.
a verím tomu, že vám prinesie nejaký užitok. Dúfam, že aj mne prinesie nejaký užitok, minimálne, že nadväčšíme nejakú komunikáciu, dať mi spätnú väzbu, aj negatívnu spätnú väzbu. Študoval som technickú kybernetiku, takže spätná väzba pre mňa má obrovský význam a hlavne tá menej negatívna. Nemám rád kritiku, ak to útočí do osoby, ale ak to ide po veci, tak som veľmi nadšený, keď niekto so mnou polemizuje o tom, či je to tak alebo nie je. A to je vlastne záver, kde už len nejaké posledné dva slajdy, ktoré sú o tom, že budem veľmi rád, ak obsah týchto mojich prezentácií budete šíriť ďalej, môžete na tom zarábať. Jediná podmienka, ktorú prianie je, aby ste uviedli vždy zdroj, odkiaľ ste čerpali, ak som to bol ja. Ja sa tiež snažím, i keď asi nevýlučne nie som izolovaný človek, takže na mňa mnohé veci vplývajú a myslím si, že to je možno originálna myšlienka, čo v skutočnosti nemusí byť pravda. Tá informácia, ako medzi 100 opicami, možno poznáte príbeh o tých opiciach, že sa prenáša v tom éteri medzi nami, ale v každom prípade sa snažím uvádzať zdroje, odkiaľ som čerpal, a to by som poprosil aj vás, ak nájdete niečo užitočné, kľudne to použite, len uvedte zdroj, skade ste to čerpali. No a posledná taká vec, vzhľadom na to, že zo skúsenosti viem, že spoločné porozumenie je veľmi náročná disciplína a takáto prezentácia určite bude interpretovaná tisícorakým spôsobom, preto si dovolím tvrdiť, že nechcem zodpovedať za neporozumenie toho, buď moje, ktoré som v rámci najlepšej vôly dosiahol, ale aj neporozumenie vaše, že nesprávnym spôsobom použijete to, čo som povedal, vytrhnete z kontextu, takže sa od toho chcem dištancovať. Na druhú stranu, ak by ste potrebovali konzultovať niektoré veci, nesúhlasíte, chcete si ujasniť, budem nesmierne rád, ak ma kontaktujete a môžeme to riešiť spoločne. To je za mňa všetko. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na spoločné zážitky a radosť pri konzultáciách, pri spolupráci, pri tvorbe nejakých riešení, služby, produktov, čokoľvek.